Ako si spomínate na vaše začiatky v Jojke? Na tie úplne si asi nespomínam, ale taká ozajstná, ako ozajstný začiatok, tak to bol ten panelák povestný. No, to si pamätám veľmi, veľmi intenzívne, pretože ja som tam tak nejako náhodou prikvitol s tým, že som si hovoril, tak idem si urobiť takú srandu. No a zo srandy bolo 7 rokov. No. Cítite takú nostalgiu možno, keď aj dnes ste sem tak prišli a tá partia sa tak zišla po rokoch spolu? Nie, to ani nie je nostalgiu, ale to sú skôr spomienky na to obdobie, čo som vtedy prežíval v súkromí. To tak spájajú tie obdobia, že tá práca tam evokuje to, čo bolo v súkromí. No. Tak za tým nostalgiu mám veľkú. Ako si tak s odstupom času spomínate, alebo teda vnímate toho, tú svoju postavu vlastne? Vtipná postava, ktorá vnímala život inak ako ostatní a to, čo bolo pre neho normálne, pre ostatných bolo čudné. No, tak, asi takto ja vnímam, ale je prekvapujúce, že aký úspech to malo pre divákov. Má takú ľahkosť bytia vlastne, že to bolo také hrozne milé na ňom. Áno, to bolo asi to sympatické práve, preto to ľudia mali radi, že čo na srdci, to na jazyku a nebere ohľad, aké to bude mať následky. A to sa asi ľuďom páčilo. Stáva sa vám, povedzme, aj po tých rokoch, že toho Imra vo vás ľudia vidia, keď vás niekde stretnú? To je najväčší problém. To, ako sa toho zbaviť, to som ani nepredpokladal, že to bude taký problém. Že trvá to dodnes teda? Áno, áno, samozrejme. No. Tak lebo ľudia si spájajú naše tváre nie s nami, ale s tými, kde nás videli hrať. Aj ste mali nejaký taký zážitok s tým nejaký súvisiaci? Môj najväčší zážitok, čo som sa musel absolútne dôsledne naučiť, nereagovať na oslovenie Imro. Lebo tým, že tá práca bola tak intenzívna a v tom čase ich bolo tak veľa, tak v tom štábe aj to bolo, Imro pôjde tam a som sa naučil reagovať na to. Kdežto vonku som si musel vyslovene vedome od toho odvyknúť. Bolo to ťažké? Áno, lebo totiž to tí ľudia si myslia potom, že som namyslený, alebo a vôbec to o nás herci majú takéto, že nás oslovia a my nereagujeme. Si myslí ona, že to je, no ale keby vedel moje meno, tak by som určite reagoval.